Počúvate iné z doucha, komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Prietokový sociálny ohrievač. Komentár zverejnený v hospodárskych novinách 20. júna 2022. Od mikrofónu vás pozdravuje Martin Vlachinský. Rada pre rozpočtovú zodpovednosť zverejnila zaujímavý graf. Presne v eurových hodnotách ukazoval, že z nového inflačno-rodinného balíčka najviac dostane stredná trieda a najmenej chudobný. Zaujímavý bol tým, že konečne na číslach ukázal niečo, čo mnohí dávno vieme. Nezmyselnosť dnešného sociálneho štátu. Sociálny štát je voličom predávaný ako záchrana sieť v ťažkých situáciách, keď väčšina ľudí, ktorá je v pohode, podporí menšinu ľudí v núdzi. Nie je to nič iné, len znárodnená časť sektoru klasického poistenia. Tam sa tiež väčšina vodičov posklada na škody tomu, kto havaruje. Môžeme sa baviť o tom, prečo spoločnosť túto poistnú úlohu zverila do politikom ale ekonomická logika pomoci menšine tam je. No takto v skutočnosti už sociálne systémy západných welfare štátov nefungujú. Vrátane Slovenska. Nemáme tu reálny sociálny systém, kde sa väčšina skladá na menšinu. Na dávky hmotnej núdzi vyplatíme zhruba tretinu toho, čo ide na plošné prídavky pre deti. Sociálny systém je v skutočnosti neefektívny sociálny prietokový ohrievač, v ktorom najviac dávok dostáva stredná vrstva. A tá si ich aj platí. Inými slovami, z jedného vrecka vám sociálny štát zoberie 100 eur. Cestou sa 10-20 eur stratí, čiastočne v platoch úradníkov, ktorí tie peniaze vyberajú, presúvajú a potom vyplácajú, čiastočne obyčajným ukradnutím. Z 80 eur vám štát vráti do druhého vrecka vo forme nejakého poukazu, služby či dávky. Ekonomický nezmysel. Takýto systém je obrovským plitvaním, ale ako bonus nesie so sebou ďalšie problémy, generuje kultúru nárokovateľnosti, v ktorej aj zdraví ľudia s priemerným platom nadobúdajú pocit, že majú vrodené právo na všetky možné dávky. To zvyšuje závislosť na štáte a politikoch. Štát vám do druhého vrecka vráti čas toho, čo vám zobral, ale len keď splníte jeho podmienky. Výsledkom je rastúce zdanenie, verejný dlh, inflácia a vážnejší blahobyt. Každé dodatočné euro vybrané na daniach len posilňuje tento mechanizmus a posúva spoločnosť ekonomickej priepasti. No najsmutnejším výsledkom takéhoto pretokového sociálneho ohrievača je dopad na tých, čo pomoc naozaj potrebujú. Sociálna politika je smerovaná na masu voličov, nie na odkázaných. Ťažko chorí, osamelé matky a dôchodcovia, či vojnoví utečenci sú na vedľajšej koľaj. V systéme, kde všetci dostanú všetko, oni nemajú šancu dostať dosť. Na konci dňa je to nakoniec ten nenávidený trh v podobe rôznych neziskoviek, rodinných príslušníkov a jednotlivcov, ktorí tvoria ten skutočný sociálny systém.